tak mali ľudia srdcia vtákov. Stavali by si hniezda na jabloni, k oblakom leteli by vysoko nad polia, videli zhora domy, zeme, rieky a štebotali o nich. Keby tak mali ľudia srdcia vtákov, ospievali by každý les a úval. A v jeden podvečer by potom pochopili, prečo je najkrajšia a najmäkšia tá pieseň, ktorú nik nepočuje. Boli by ako šípy vystrelené. Boli by ako vy, keď snívate a predsa počujete. Keby len boli dobrí ľudia a mali srdcia vtákov.